Toto video je sponzorované gamehostingom onhost.eu. Ja som stratil svoju sociálnu dávku. No. Tak dúfaj. Som tu. Čo? Ja. To sa nedá dostať. Dobre, som späť. Deltimo? No. Ma na chvíľu nepočul, čo? Čo? Ja neviem. Možno aj, možno nie. To je dobre. Ale hento sa nedá prejsť. To robíme potom nakoniec, pri najhoršom. A tam je niečo? No je tam na konci niečo, dá sa tam ísť, ale nedá sa tam zároveň ísť. Neviem, kam ideme teraz? Ideme zase do pozrieť? Poďme to tu obísť. Ja tu asi dám taký timelapse, lebo to podľa mňa bude nuda. Teda, Dobre, pokiaľ to nebudeme vedieť odkomentovať, tak... Tak počkaj minútku, daj strih na chvíľu. Okej, na chvíľku dám strih teda. A asi to bude timelapsované teda. Takže ja som tu bol skúmať a našiel som tu je to jaskinke, čo to bolo, čo sa tu Deltimo zabil. Poď za mnou, ale nestrkaj do mňa. Takže musíme takto mám pocit, že tam sa nedá výjsť. Je to ako blbo urobené. Ty si tam bol, myslím, že aj na videu dokonca. To práve začínam umierať. Ale to nevadí, ale vidíš, že proste tu to nevyskočíš nejako. Čakaj, možno keby som zničil tú torčku, tak sa niečo stane. Očividne nie. Okej. Poď preč. Počkaj. Skoro som spadol. Idem vyriešiť ľavou zadnou. Tak, dobre. Lebo inak sa tam nedostaneme. Asi nie, neviem, mne to prípada také, že to bol asi nejaký bug alebo niečo také. No tak toto je unbelievable. To nekonečná a ešte ďalej. Makaj. Ha. Nechaj mi to. Daj to naspäť. Daj to naspäť. Ale však aj tak to... Ale musím ísť ja pod vodu, lebo to budem musieť natáčať. Takže Čo tam, bye. čo
Čo tam je? Respiration. Aha, to je niečo ako water breathing, že? Hej, to ešte to je to on, len na helme sa to volá trocha inak. Akože ty to tiež môžeš vyskúšať, lebo sú také tie rebríky, ktoré vieš, že proste máš vzduchové bubliny. A kde? Neviem, tak rôzne rozmiestnené. Ale kde? Jakže kde? No tuto v tých oných, tých škárach. Neviem, asi máme dostať úplne nejako nadol, alebo niečo také. V tých škvárach, čo sú tu? No hej, tam máš dole zoskočiť a... No len ja som tu zatiaľ žiaden nenašiel. Zle hľadáš. No sa topím. Počkaj, to musí mať nejakú logiku, ako sa tam dostať. Našiel si pumpkin? Nenašiel. Prečo tam sa dole, som sa dole nikam nedostal. Ouch. Majora Underground. Čakaj, skúsim ísť po tých rebríkoch, ako čisto po tých rebríkoch. Veď nespievaš, počúvaj. Kola Rockstar seba bude. Tu máš na tebe rebrík. Ja neviem, ja som z toho blbý. Ďakimo. No, Teraz ako? Ideš hore? idem hore, tu prehľadávam to dno. Tak prosím ťa hore, daj mi to. Počkaj, tam sú nejaké glowstony, počkaj chvíľku. Teď sa sa nedostanem. A ty máš nekonečný dých, že? No, nie úplne nekonečný, dokiaľ... Máš 3 bublinky už. Čakaj, ja sa nadýchnem. Tak... Ale v podstate je skoro nekonečný. Tak, akože dosť dlho mi to, poriadne dlho mi to vydrží. Koľko? Ja neviem, nerátam to. Ale určite dlho. Auč. Zás. To nevadí, to Tak čau. nevadí. Čakaj, som tu. Jo, Ja si to tu už... mám pumpkin. Počkaj, ja si to tu ešte raz prekopem. Ne. Tak. Iba to portlo head, že? No, mne to portlo preč, hej, ale mne to portlo tak, že som vypadol rovno. Prečo? Because it can. Ale to len tak si vypadol. Proste ono ma to odhodilo. To mám na vsevu. Máš ten pumpkin? Jop. Keď tak ho poď dať tej kráľovnej. Či nie kráľovnej, tej onej. No proste tomu... Ale hej, ničomu. vlastne je to kráľovná. Som z toho Ale úplne ináč je to úplne divné, táto mapa celá. Tomu ver. Do you have more pumpkins? I am hungry. Už len 2. Tasty. A to už dáme v tomto videu, podľa mňa. Asi hej, ale možno to rozdielím do dvoch, vieš, že proste neviem, či by sa mi chcel pozerať 30 minútové video v kuse, takže ja to asi rozdielím tak, že to bude vieš 20 minút, ale neviem koľko to bude, fakt neviem. To bude anonymne zostrihané. No hej, náhodne. Vieš, že by to bolo také, že proste teraz sa to nechce otrhnúť, že chce to pozerať video a 30 minút a no, tak. Sorač. Bude to hneď za sebou toto. Hej, však ja to zrendujem, vieš, teda najprv musím zrendovať ešte ten Payday. Hlavne ty musíš zrendovať tú jednotku. No to je pravda. Už máme dotočenú celú sériu, ešte ani mám nič zrendrované. Takže ako Ja to už mám druhý diel v podstate zrendrovaný, lebo on točil prvý Ináč diel. máš nejaké druhý. stejky? Mám. To by stačilo. OK. Dobre. To mi fakt už nenapadá, kam sme mohli ísť. V dome nič není, to tam som to prezeral. Aj keď môžeš nájsť niečo, čo som ja nevidel. To ty si robil taký zvuk, že... Neviem, možno. Silverfish. Našiel som niečo. Warning, bed bugs. Enter at your own risk.
Hovorím, že Silverfish, ideš na to ty. Veď som to pravil. Tak To idem tam je. Silverfishe, Počkaj. počkaj. Hoď mi to. Idem ťa zachrániť. Moje kráľovno, hoď mi ten meč. Ty maj brnko, ale daj mi meč. Daj mi ten meč, hovorím. Počkaj, tak nech sa páči. Ohohohoho. No. Sorry. Pozor, choď preč odtiaľ. Fuck you silverfishes. Oh. Ty vole. Fuck. Ne. Mám málo HP. Som ti vravel, že tu ešte niečo bude. Poď už zdrhaj. Sorry. O, tu ich ešte viac. Dorite, mám jedno srdiečko. Ale s brnkom. To je jedno, ale mňa platí také pravidlo, že jedna rana spím jak rana. Protože ja rád spím totiž. Sme ho obratili na ruby. Tak a máme to. A teraz Máme už ďalší naspäť. pumpkin. Už len jeden. Pozor. Ilfe. Ty Hilfe, na mňa tu idú traja. Na mne ešte všetci. Ne, teraz ma nemôžu zabiť. Ne, ja Vieš? sa vždycky musím zaseknúť do tých blbých pavučín. Ne. Keď mám ten meč tvoj, takže už sa tam. Ty kokos. Ja tu idem jak Rocky Balboa, ty kokso. Ani všetkých, no poď. Tak ne. Tak. Rocky musí prehrať aspoň jeden zápas, tak ti poviem. Ty? Haló? No. Už som sa zlakol, že padol hovor. Ne, pôjde. Ja tu zabijem tých silverfishov. No mám zlatý meč. Poď von. Sa nemusíš ani za mnou teleportovať za chvíľku. Ty mi vždycky vypneš ten oný. Ťa zabijem asi. Čo? Keď ti vypnem. Si mi zabrnil mobil. Ty mi vypneš oné. Á, toto je no. Hento? Už som skoro vonku. Night Presne Vision? to. Dobre, som vonku, jo. Dobre, tak ťa portnem. Ne, počkaj. Chvíľku. Ešte chcem pozrieť sem hore, či tu niečo není. Áno, tak, ty si mňa. Veráriu. Tak. Dobre, už len posledné. Páči sa ti to? Páči. Netie kvicofil, to sa neráta. Tá tekvica bola moc zaprášená. Plná silverfishov. Ináč by si mi mohol dať tiež nejaké žeradlo. Mohol. V podstate vzatej. Podľa mňa henty silverfishovia boli niečo ako roztoče. No hej, také niečo. Ale až na to, že kúsali. To by stačilo. Neviem, nepoznám roztočov, ale myslím, že aj roztočia asi kúšu. Akože nie zrovna, aj keď teba možno. Poďme ešte hentam to je sa jedno, kúknuť. Roztočov som nikdy neštudoval ani nič také. To do škaredy, tak ti poviem. Poď sem ešte. Toto video je veľmi seriózne. Tomu vere. Hlavne to budem mať najviac pozrieť. No, 1,5.
Na pole, jak môže mať jeden na pole na posledne. Veď to ide. Počkaj, kúkni sa do tej tvojej stoličky z druhej strany, či tam nie je nejaký vstup. Ja sa idem pozrieť hole na stoličku, sa idem pozrieť, či tam není nejaký vstup. Na tú predchádzajúcu som sa bol pozerať. Čak to aj ja. Čakaj, ešte pozriem tuto pri okne, či není niečo. Ja už fakt neviem, kde by niečo mohlo byť. Ešte v tej Nehovor. ulici. No ale keď tak ale ako sa tam dostať? Si tam hore na tom žebříku? Ja som teraz pri tú ulici. Aj tu Silverfish. Ha! Našiel som nejaké tlačítko. Počkaj. Ohoho. Vidíš, som tlačil toto tlačítko a zrazu. Ja sa bojím tých hlav. To je akože... Aha, orange. Našiel som onen. Oranžovú onu. Oranžovú vlnu. Aha, tak toto bude celku hardcore. Takto pôjdeme a budeme musieť otvárať všetko. A také, keď nájdeš... Hoci čo tam nájdeš, tak ber. Čakaj, idem začať od... Vieš čo ti k tomu ja len poviem? Našiel som pumpkin. Kde? Tuto v jednej Dobre, stuhli. hoď mi ho. Okay, Nehoď mi. Hoď mi ho, hovorím, hoď. Je tak. Že ja. Ty? Počkej, ja som sa teraz stratil. Tuto tu. Ty vole, ja by som tam zabludil. Nej, Jeden načnem zúbe. Sem. Hop, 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 hop. Počkej, tu mám, ale ne, aby som trafil domov, vieš. Aha. Co žrali to havrany. Ale do hniezda to až nevedím. O, díky za boost. No veď viem. A za čo? A ja ti môžem dať taký s diamantovým mečom. Počkaj. Ale na to má čas. Poriadne poprdeli švacnúť. Ty uchyle malej. Počkaj. What? What happened? Ešte cieľová rovinka. Sme pri cieli. Už sme tu. Dobrý deň, detá. My sme vám doniesli sme vám pumpkin. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Thank you. What? Thank you for... Aha. Ďakujem vám za spoluprácu, malí. Teraz vás vrátim do pôvodnej veľkosti. Aha, toto je ináč dobrý odfajč. Čo? You press the button. Ty máš press the button? Teba to neportlo do takého domčeku? Nie. No Počkaj, tak sa portni. portnem za tebou. Ale chod No, dozadu. jedinke. Copyright, kopíruje zvuky villagerov. Počkaj, ja si dám ten resource pack. To umrete. No tak. Girl, clove. Počkaj, som sa dal ne. Už to máš. Hej. Wood. Grass. Glove. Stone. Gravel. Počkaj, čo keď ťa hitnem? To sú také super zvuky. A čo ti robí na vode? Swim. Splash. Počkaj, teraz ticho chvíľku. Splash. Neviem, či to bude dobre na videu počuť, ale to je jedno. Proste je to sranda. To započúvate, ale neotrhnite od toho uši.
Dobre, tak po minúte otrhnete. A najlepšie keď žerem. Nom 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 nom. Počkaj, myslím, že som si vymazal. Tak ne. Máš aj ty, je? Gravel, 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 gravel. Open Close, open, close. Ja neviem, on je. Náhodne to dáva open, close. Najlepšie je, keď tí villageri chodia a furt mi to hovorí niečo. Keď spadneš, tak robíš... Hej, ale však keď ťa udrem. Want to go back and compare the regular stars property with the giant one, press this. Si tam žiadny tlačítko není, počúvaj. No veď hovorím. Closed. Hej, skús otvoriť cestu, poď sem ku mne. A otvor tú cestu. Open. Closed. A tam si zatvor. Closed. To nie je nejaká finta v tomto? Počkej. Kdyby som vyskúšal svoj starý... Tu má byť asi pod tým. Break. Skús poloviť ten... Break. Ty to počuješ, že? Hej. Dík. Zmačkni to. Počkaj. Klikal si na to? Klik. Klik. Break. Klik. Aha. Aha. Tak som to našiel. Teraz sprintuj. Zmačkni to a sprintuj. Išiel okolo druhého villagera, že have a nice day. Víš čo? Že išiel okolo druhého villagera, že have a nice day. Ja umrem. Ďalší. Dobre, tak tu sa s vami rozlučíme. Hej, na teba Počkaj, mňa tu niekde portlo? Skús to ešte zmačknúť. Však to máš poďme tam, vidíš tuto, to sme na tom onom, vieš, na streche toho domu. Tak sa tu s vami rozlučíme. Tak, Takže- čaute. Čau. Fuck you. Adamov. Ja žijem. OK, počkaj. A ja musím zomrieť. Ja som nahrával. Nahrával? A to bude tam ako dodatok.